Čaute ľudia. No, takže mám tu ochutnávku, veľkú ochutnávku, ale nebudem všetko jesť. Zoberiem jednu vec, potom robím ďalšiu ochutnávku a potom ešte jednu ochutnávku. Hej? Teraz zoberieme ako prvú vec a toto sú také tačo. Sme to kúpili v Rožňave. Tačo vyberiem. Tačo random. Takže, no. Čokoládová buchtička. To čo to je? Buchta. Takže ochutnáme. Není to zlé. Je to dobré, ale tá čokoláda je jak horká. Tak divné. Taká horká čokoláda. Taká, neviem, ne. Dávam tomu 5 z 10. A ešte vyberiem tačo. Toto si tu potom zjem. Tu je taký mini hodok. Čo to je? Skúšame aj teraz toto. No, tak toto je dobré. 10 z 10. No. Taký mini hodok. Ešte ku tomu je kečup. To je klasický zo Kauflandu. Viete, čo tam také hodroky sú? Viete však nie. No, čo ste hlupí? No, nie ste hlupí, ale... No tak. Ale len tu je len kečup. Po čo to je? Kečup. A ešte jeden mám a to je s horčicom, alebo čo to je. A potom ochutnám. Už nemám nič. Asi. Ale potom ochutnám ešte. Takže dávam tomu čistú 10-10. Mohol som ohodnotiť do 20, ale nie 10 z 10. A ak chcete viac takých ochutnávkach, takže ak chcete takéto viac ochutnávky, takže musíte dať like, odber a neviem čo ešte. A dať odber a budete mať také ochutnávky, takže daj odber, like a čus. A dajte Milanovi dole odber.